som všetkým. Drahí bratia a sestry, dnes večer chceme oslaviť Pannu Máriu, našu nebeskú matku, jej spomienkou obetovania Panny Márie, teda tej udalosti, keď podľa predpisov starého zákona knihy Leviticus prinášali novonárodené deti, aby ich obetovali Pánovi. A Panna Mária takisto bola obetovaná, aby Boh mohol v jej živote konať veľké diela, aby tak otvorila svoje srdce pôsobeniu Ducha Svätého. Neviem, či ste si to tak uvedomili, ale naše misie, ktoré tu prežívame, nám prešli do tej druhej polovice, čas nám letí veľmi rýchlo. A my, keď sme tie prvé dni hovorili o tom, kde sme, o tom, ako sa zbaviť ťažkých hriechov, robiť si dobrú svoju spoveď, keď sme sa zamýšľali nad tým tajomstvom smrti a toho Božieho života, v tejto druhej časti chceme mnohí už po svätej spovedi tak dovoliť Bohu, aby nás mohol naplniť svojim duchom, tak ako naplnil aj život Panny Márie. Teda budeme sa zameriavať na tie dary, ktorými nás chce Ježiš viesť k tomu, aby sme ten dar života, ktorý sme od Neba dostali, prežívali naozaj tak naplno, v slobode a radosti Božích detí. Tak teda vstúpme do slávenia tejto Eucharistie, na úvod odľutujme svoje hriechy a pripravme sa, otvorme to svoje srdce Bohu, aby sme prijali tie milosti, ktoré nám chce aj dnes večer darovať. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Matúša. Kým Ježiš hovoril zástupom, vonku stála jeho matka a bratia a chceli sa s ním rozprávať. Kto si mu povedal, vonku stojí tvoja matka a tvoji bratia a chcú sa s tebou rozprávať. On však odvetil tomu, čo mu to vravel, kto je moja matka a kto sú moji bratia. Vystrel ruku nad svojich učeníkov a povedal, hľa, moja matka a moji bratia. Lebo každý, kto plní vôľu môjho Otca, ktorý je na nebesiach, je môj brat i sestra i matka. Počuli sme slovo Pánovo. Aby sme ukazovali, kto pre mňa je
Ježiš naozaj je. Čo pre mňa znamená. My sa dnes večer chceme zamýšľať nad tou témou, že Ježiš je darcom života. Že teda on je ten, ktorý má čo človekovi dať. Darca je ten, ktorý si nepotrebuje niečo požičiavať. To je veľmi smutné, keď chcem kúpiť nejaký dar a musím si zobrať hypotéku alebo zobrať to na splátky. A koľko rozmýšľame práve takto, tu Vianoce, už tie reklamy sa nám tak ponúkajú, aby sme si mohli dopriať niečo, na čo nemáme. Ježiš nie je odkázaný na nejakú pomoc zvonka. Ježiš je ten, kto má a chce aj mne dať, aby som aj ja mal ten život v plnosti, v radosti, v slobode. Ježiš nás aj dnes večer zhromaždil práve preto, že máme túžbu s tým svojim životom niečo spraviť. Že chceme niečo zmeniť k lepšiemu. Že chceme urobiť taký krok vpred. Keď sa pozrieme na prvé stránky Svätého písma, pochopíme, aký sme v Božích očiach dôležití. Pretože Pán Boh po tom všetkom, čo stvoril, písmo nám praví o jednotlivých dňoch, odborníci hovoria o istých obdobiach a pritom sa nemusíme nejako tak zastavovať alebo sa s tým trápiť, čo ako presne bolo, pretože nám ide o tú podstatu, ktorá je tam vyjadrená. Že po tom všetkom, čo Pán Boh vytvoril, a bolo to dobré, pretože Boh netvorí nič zlé, nič, čo stvoril, nie je žiaden nepodarok alebo nejaký omyl. Po tomto všetkom Pán Boh vytvoril človeka. Stvoril ho na svoj obraz. Stvoril ho ako muža a ženu. A povedal im, množte sa, plodte sa, naplňte zem, podmaňte si ju. Teda človekovi dal vládu nad všetky. A pozýva ho k tomu, aby spolupracoval aj pri tom dôležitom, posvetnom, vzácnom, čím je odovzdávanie života. A Sväté písmo pri stvorení človeka vraví, že Pán Boh videl, že to bolo veľmi dobré. Teda človeka stvoril ako vrchol stvorenstva, ako korunu toho všetkého. A my niekedy práve na túto výsadu zahodáme, alebo ju berieme tak automaticky, tak samozrejme. Aj počas týchto svätých misií je priestor na to, aby som si uvedomil, že ten dar života, ktorý som dostal, že to nie je samozrejmosť. A preto chcem poďakovať aj tým mojim rodičom, ktorí boli otvorení pre život. Vy, ktorí žijete v manželstve, v rodine, viete, čo to znamená. Koľko neistoty, strachu, obáv, možno rôznych otázníkov, keď Pán Boh vstúpi medzi vás. Keď vás povolá, aby ste sa stali rodičmi, koľko mladí dnes tým majú taký veľký problém, lebo sa boja, ako to zvládnu, nie sú na to pripravení. Takže chcem aj dnes večer ďakovať za to, že Pán Boh použil tých mojich rodičov, že mali odvahu, silu, vieru, aby prijali nový život a aby spolupracovali s Bohom. Pretože nový život to nie je iba výsledok nejakého snaženia dvoch mladých, zdravých, silných ľudí. Lebo vidíte, ako to dnes je mnohí, aj by túžili odovzdávať života. A nie je to také samozrejme. Mnohým sa to nedarí. Pretože ľudský život je darom od Pána Boha. A Pán Boh nerobí chyby, On sa nemýli. A preto aj my sme pozvaní, aby sme mali vo veľkej úcte život. Už od toho zázračného okamihu počatia, ktorý Pán Boh daruje človeku aj nesmrteľnú dušu, až po ten prirodzený prechod do toho večného života, lebo náš život už nikdy neskončí. Tu na tejto zemi áno, ale raz tajomne začal
Aj keď to moje telo slabne, chrámne odchádza, predsa len mám nesmrteľnú dušu, ktorá už bude na veky. Teda aj čas misie časom vďačnosti. Vďaka mojim rodičom žijem a preto chcem vyjadriť tú vďaku či v modlitbe, či v záujme o nich, keď sú ešte tu na tomto svete. Zoberme si to za svoje, aby nám tí naši blízki nikdy neboli ľahostajní. Možno označení vekom, chorobami, ešte viac potrebujú náš záujem a takú istotu, že aj tie deti sú tu pre nich. Pamätám si, keď som bol na štúdiách v Ríme a prišla tam moja sestra s piatimi deťmi. Boli sme v jednom obchode, ktorý mala taká pani Lina z Číny. No a ja som tam išiel tak lobovať za nimi troška, že vidíte pre deti, tak mi dá nejakú slávu a tak. Nech si tam môžu niečo kúpiť, aby mali nejakú pamiatku. Ona mi hovorí, ale veď oni sú takí veľmi bohatí, tá ich rodina. Hovorím, prečo, že majú 5 detí? Každý potom začne tým svojim rodičom splácať to, čo do nich investovali. Oni nepotrebujú žiadne zlávy. Viete, to je to vnímanie človeka z inej krajiny, kde tiež ľudský život prežíva takú krízu, aj vďaka takému obmedzeniu zvonka, kde sa do toho myslenia ľudí dostáva to, že stačí jedno, maximálne 2 deti, a to viac je už nejaký prežitok alebo luxus. A okolo seba vidíme, ako mnohí nemajú v úcte ľudský život, pretože s ním tak hazardujú. Možno s tým, ktorý dostali, nestarajú sa o svoje zdravie, ale dojdu ešte ďalej, že si myslia, že môžu rozhodovať o živote, tak ako to bolo v starovekom Ríme, keď stačil jeden prst hore alebo dole a život gladiátora neznamenal nič. Dneska pre mnohých život počatého dieťaťa neznamená nič. Ale tak rozhodujú, áno, alebo nie. Alebo ponúkajú také lacné riešenia, ako si život neskomplikovať. My dnes si chceme pripomenúť to, čo nám praví cirkev, že naozaj ľudský život sme si nikto nezaslúžili, že je darom od Pána Boha, že je jedinečný, nenahraditeľný, neopakovateľný, že má obrovskú hodnotu v Božích, ale má aj v našich očiach. Vidíme teda, že Ježiš je darcom života toho telesného, ale okrem toho nám dáva aj ten život duchovný. On človeka naplňa, nestvoril iba jeho telo, ale dáva mu aj nesmrteľnú dušu. A človek práve prijímaním sviatostí, keď to všetko začalo vo sviatosti krstu, môže ten život bezpečne prežívať s Božou pomocou. Lebo sviatosti, ktoré prijímame, ktoré nám cirkev ponúka ako obrovský poklad, nás tak sprevádzajú v rôznych etapách, pripravujú nás na to, čo nás v živote čaká. Či už je to svätá spoveď, tá prvá sväté prijímanie, aby sme naozaj kráčali posilnení, alebo je to milosť odpustenia, lebo častokrát padneme, zlyháme a potrebujeme znova vstať. Alebo je to potom aj to zameranie ľudského života, čo vlastne chcem robiť, ktorým smerom sa vydať, aby ten život mal naozaj zmysel. Alebo je to tá posila, tá sviatosť kresťanskej dospelosti, aby som si uvedomil, že aj vo mne pôsobí Boží duch, že som chrámom Ducha Svätého, že som Boží dieťa, ja mám pripravené miesto v nebi. A potom na sklonku života taký človek prežíva chorobu, slabosť, osamelosť. Je to tá istota, že je tu prítomný Boh, ktorý mi pomáha v tom všetkom, lebo aj On prešiel utrpením, smrťou, aj opustenosťou, bolesťou. Teda Ježišovi záleží na dobre človeka, na tom telesnom i duchovnom. A preto
apoštolom prikázal, aby išli do celého sveta, aby hlásali tú radostnú zvesť, aby učili, krstili, aby naozaj ľudí privádzali k nemu. My, bratia a sestry, aj s týmto darom života môžeme nakladať rôzne. Koľký si tak povedia, ten život som ako si tak premárnil. Možno som ho tak nevyužil celkom naplno. Možno som ďaleko blúdil, alebo žil len tak, zo dňa na deň, bez Boha. Koľký možno vo svojich rodinách prežívate nejakú takú krízu, alebo vidíte, že tí vaši blízki nemajú silu žiť svoju vieru, že sa tak ako si vzdialili od Pána Boha, že na neho zabudli. Ale človek sa môže dostať do rôznych situácií. Aj ten životný štýl, ktorý dnes vidíme okolo seba, ktorého sme súčasťou, nás tak neustále tlačí do niečoho. Mať stále viac a pritom zabúdať možno na seba, na svojich blízkych. To je to nebezpečenstvo prehnaného workoholizmu alebo prehnanej činnosti. Keď človek stále iba niečo robí a robí a robí a potom zabudne aj na seba, aj na druhých, aj na Pána Boha. Ale hrozí aj taký druhý extrém, ktorý možno prežívajú dneska mladí, alebo sú tomu tak viacej vystavení, pretože mnohí z nich poznajú iba chladničku, posteľ, televízor. A ten ich život sa obmedzil iba na toto. Pápež František pri stretnutí, svetovom stretnutí mládeže v Krakove mladým tak kladol na srdce, aby neboli z nich takí gaučoví kresťania. Keď sme tak pohodlne usadení v gauči, je nám tak teplo, príjemne, máme čo jesť, máme čo piť, môžeme sa zabávať. A tak sa ten život človeka obmedzí. Pápež varoval aj pred tým, aby mladí ukázali silu tej svojej mladosti aj v otázkach viery, aby boli aktívni, aby z nich neboli takí mladí, ktorí už sú starcami, ktorí nemajú zmysel života. Koľko je dnes takých? Majú možno 15, 16, ale tým, čo chcú dosiahnuť, aké majú predstavy o živote, sa možno podobajú dôchodcom. A naopak, mnohí dôchodcovia žijú o mnoho aktívnejšie ako niektorí naši mladí. Možno ste počuli jeden príbeh o rybárovi, ktorý sedí na brehu mora a tak sa stará o tie svoje siete, perie ich, tak zašíva, aby teda mohol opäť ísť na lov. A príde k nemu obchodník a pýta sa ho, prečo tu len tak sedíš? Prečo niečo nerobíš? Prečo nejdeš chytať ryby? A tento rybár mu vraví, čakám na svoju ženu. A tá išla to, čo som ulovil, predávať. A tomu obchodníkovi to nešlo do hlavy a pýta sa, no a teraz by tie ryby nebrali? No brali aj teraz, samozrejme. Prečo tu sedíš? Prečo niečo nerobíš? A ten rybár, už taký skúsený, ostrievaný od mora, sa pýta, a na čo by som to robil? A ten kupec, prešpekulovaný vraví, tak mal by si viacej peniazy. No dobré, a čo potom s tými peniazmi? Čo by som s nimi robil? Čo by som z toho mal? No kúpil by si si väčšiu loď. Potom by si mohol ísť aj tak troška ďalej na tom mori. A mohol by si uloviť toho ešte viac. No dobré, a čo potom ďalej s tým všetkým? No potom by si mohol vybudovať veľkú fabriku, kde by si tie ryby spracoval. Bol by si bohatý. No dobré, a čo potom? Pýta sa rybár. No potom už budeš len sedieť, budeš oddychovať a nebudeš nič robiť.
A rybár sa na chvíľu zamyslí a hovorí, no ale to robím aj teraz. Bratia a sestry, koľko si možno v živote nedoprajeme takú chvíľku pre seba? Koľko nedokážeme vychutnať ten prítomný čas? Uvedomiť si, áno, dnes som tu. To, čo bolo včera, to už je minulosť. To, čo bude zajtra, o tom neviem, či to vôbec bude. Ale Pán Boh mi dáva tento okamih, aby som ho prežíval naplno. Nie, aby som sa stále za niečím hnal, alebo aby som sa iba za niečím obzeral, ale aby som žil teraz s tými, ktorých mi Pán Boh dáva. Doma, v rodine, s manželom, manželkou, s deťmi. Tie ono potom už neskôr je veľmi ťažko dobehnúť to, čo sme ako si tak zameškali alebo zanedbali. Je vaše deti, vaša rodina, vaši blízky vás potrebujú teraz. Každý z nás potrebujeme tú Božiu pomoc práve teraz. Tak buďme takí štedrí, aby ste dokázali nielen prijímať a odovzdávať ľudský život, ale aby ste darovali aj čas manželom, deťom, rodičom, vnúčatám. Deti, ktoré nemali to šťastie, že vyrastali v kvalitných rodinách, kde sa niečo pokazilo, rozbilo, ktoré sa možno ocitli v nejakom detskom domove, častokrát za svojich rodičov nepovažujú tých, ktorým odovzdali ten ľudský život, tých, ktorých priviedli na tento svet a potom na ne zabudli. Ale tých, ktorých naozaj tým životom previedli, ktorí stáli pri nich. Teda aj my sa snažme, možno aj počas týchto dní, tak viacej myslieť na tých, ktorí by sme to tak mali rádi pri nás, ktorí dostali ten dar života, ale ako si ho zabúdajú využívať, ktorí naozaj si neuvedomujú, že sú tým vrcholom stvorenstva. Jedna modlitba eucharistická začína prefáciou, kde sú aj tieto slova, ktoré hovoria o človeku, jeho poslaní. Človeka si stvoril na svoj obraz, podriadil si mu vesmír a všetky jeho divy, aby vládol nad všetkým tvorstvom a slúžil iba tebe, svojom stvoriteľom. Tak, bratia a sestry, aj my máme svojim životom, svojim svedectvom, nie pred kamerami, ale v tom bežnom, všetnom, každodennom ukazovať druhým a pripomínať, kto je pre mňa Ježiš. Že je ten, ktorý mi dáva život. Znova a znova. Lebo aj keď som sa v živote zamotal, stratil, alebo ocitol v slepej uličke, keď si poviem, koľko toho času som premárnil, Boh má tú moc, že dokáže tomu, čo je predo mnou, dať zmysel a vynahradiť aj to, čo som zanedbal alebo stratil. Teda aj ten dar viery, ktorý môjmu životu dáva takú chuť, dáva zmysel, lebo som stvorený nielen pre pár rokov alebo desiatok rokov tu na tomto svete, ale som stvorený pre večnosť. Nemá byť iba o nejakých pravdách, naučených frázach, ale o mojom osobnom živote s Bohom, o mojej skúsenosti s ním. Nestačí mi byť iba pokrstený a povedať, ja patrím do cirkvi, ale je dôležité, aby som v tejto cirkvi žil ako Božie dieťa, aby som prinášal ovocie. A Ježiš ma v tom chce posilňovať. Všetci dobre poznáme príklad Šaula, ktorý prežil takú osobnú skúsenosť, veľmi dramatickú.
keď si myslel, aký je horlivý, keď prenasledoval kresťanov ako nejakú sektu, pretože sa odklonili od toho pravého učenia, keď ich posielal do väzenia, keď bol na to hrdý, keď si mohol povedať, áno, ja niečo robím pre tú svoju vieru. A keď sa stretol s Bohom, keď takým zvláštnym spôsobom zasiahol do jeho života, zhodil ho z toho koňa jeho istot a on zrazu zostal slepý a blúdil, potreboval pomoc od iných. Až tedy si uvedomil, že ten pád bol pre neho vlastne záchranou. Vtedy naozaj spoznal, kto je Ježiš Kristus. Nielen preto, že sa ho pýta, kto si, Pane, ale preto, že sa rozhodol nasledovať ho a stal sa apoštolom národov. Aj my sa počas týchto dní môžeme tak pýtať, kto si, Pane, kto si pre mňa, aké je tvoje miesto v mojom živote. Daj mi silu to spoznať, aby som potom mohol aj tým druhým o tom svedčiť, aby som sa aj nastal apoštolom vo svojej rodine, v práci, v tej všetnosti medziľudských vzťahov. Daj mi silu, aby som ťa aj počas týchto dní spoznal a stretol sa aj svojim odpustením, milosrdenstvom, s tou možnosťou začať ten svoj život prežívať ešte lepšie a kvalitnejšie. Aj misie, ktoré prežívame, sú takou príležitosťou na posilnenie našej viery, ale aj takým povzbudením, aby sme vykročili, aby sme začali nový život s Kristom. Toto všetko sa dá, len musíme chcieť. Na záver by som vám, bratia a sestry, chcel ponúknuť myšlienku, ktorú vyjadril pápež František vo svojej encyklike Laudato Si, v ktorej hovorí o starostlivosti o náš spoločný dom. Aby sme si aj takto pripomenuli to svoje miesto v tomto svete. Že nikto z nás tu nie sme len tak náhodou alebo omylom, ale že tu máme svoje poslanie. Je to modlitba pápeža Františka za našu zem. Najvyšší Pane, prítomný v celom vesmíre i v tom najmenšom svojich stvorení, Ty, ktorý svojou nežnosťou zahrňuješ všetko, čo existuje, vlej do nás silu svojej lásky, aby sme sa starali o život a krásu. Zaplň nás pokojom, aby sme žili ako bratia a sestry a nikomu neškodili. Otec chudobných, pomôž nám vyslobodiť tých, ktorí sú na tejto zemi opustení a zabudnutí a ktorí sú v tvojich očiach tak veľmi vzácni. Ozdrav náš život, aby sme chránili svet a nepustošili ho. Aby sme rozsývali krásu a nie znečistenie a skazu. Dotkni sa srdca tých, ktorí hľadajú iba výhody na úkor chudobných a na úkor tejto zeme. Nauč nás objavovať hodnotu každej veci, kontemplovať s úžasom a uvedomiť si, že na našej ceste k tvojmu nekonečnému svetu sme hlboko spojení so všetkými stvoreniami. Vďaka, že si s nami po všetky dni. Posilňuj nás, prosíme, v našom boji za spravodlivosť, lásku a pokoj. Amen. Amen. Teraz po svätej omši bude nasledovať stretnutie s manželmi, ktorí už sú tu medzi nami, tam manželom Predáčovcov, Zlatých Moraviec, Filip Pán Pán, ktorí chodia s nami už roky na misie, na Brižke SM, do Lučenca, aby sa podelili s tým, čo žijú, s tým, čo vedia a budú mať teda po svätej omši tu v kostole také stretnutie, ktorí sa neponáhľate, tak zostaňte, lebo všetci žijete v manželstve, v rodine, alebo máte deti, alebo vnúčata, alebo teda
Aj po rokoch možno si poviete, tak už to pre mňa nie je také aktuálne, ale môžeme sa tak pozbudiť v tom, ako prežívať ten spoločný manželský rodinný život. Takže sa teším, že nám niečo povede na tému katolícke manželstvo za dverami spálne. Troška také provokačné, ale nebojíme sa. Takže vám tak prajem, aby ste aj vy mali takú odvahu, pretože niekedy sme takí príliš ustráchaní aj v tejto oblasti a aj sa nám tak stalo na niektorých misiách, že ľudia zostali takí v takom ňomom účasti, že to vlastne ideme hovoriť. Ale kde chceme spoznať ten Boží plán s človekom? Kde chceme, aby sa vaše deti učili o láske, ako ju prežívať naozaj? Podľa toho Božieho plánu, ak nie práve tu od ľudí, ktorí sa tu snažia žiť, ktorí deti neprišli iba na prednášku ako nejakí profesori, ale prišli sa s nami modliť, prišli na svetú omšu. Boli tu s nami a tak to robia vždycky a ja som im za to vďačný, ale to je tiež také svedectvo. Takže chcú sa podeliť s tým, čo žijú, no a tak prosme aj za mladých, za rodiny, za takú otvorenosť pre život, aby sme ten jedinečný dar od Pána Boha naozaj vďačne prijímali a uvedomili si, že aj vy rodičia nie ste vlastníkmi toho života, ale ten život vám bol zverený. Vy aj pri Svetom krste, keď ste obetovali svoje deti Pánu Bohu, tak ste vraveli, prosili, aby jej život bol tebe na slávu, jemu na spásu, aj na radosť, a svetom na úsob. Teda nebojte sa aj prosiť za svoje deti a prosiť za to, aby boli šťastné, aby im Pán Boh ukázal aj tú cestu, kde ich v živote chce mať. Prosiť za deti, za vnúčatá. Potom aj nebrániť sa tomu, čím ich Pán Boh tak nejako osloví, lebo Pán Boh dokáže vždy prekvapiť. Čo sa týka zajtrajšieho programu, budeme ráno spovedať od 9. do 11. tak ako dneska, takže môžete to využiť zvlášť, ktorí ste doma, aby ste potom nemuseli čakať, spravíte si prechádzku. Viete, mať dostatok času, že nie sa kde pomáhať. Potom zajtra od 15. bude adorácia a po 17. bude slávnostná svätá omša s misijnou kázňou na tému Eucharistia, takisto aj požehnanie a rozdávanie zeleného škapuliáru. Už prichádzame k tým rôznym duchovným darom, ktoré máme pre vás pripravené, tak prichádzajte si ich s takou dôverou naozaj vziať. No a nezabudnime teda, keď uvidíme nejakú kameru, že nás to nemá tak nejako odradiť alebo nejako tak vystrašiť, ale my tým svojim životom máme naozaj dávať svedectvo nie pre médiá, ale svedectvo pre tých, ktorých nám Pán Boh posiela v živote do cesty. Viete, raz sa ma tak dotklo, keď mi môj synovec povedal, lebo mu zomrel jeho svokor, ktorý teda nebol veriacia, on mi vraví, ešte ty si bol jediný kňaz, ktorého v živote stretol a spoznal. Ťaž ma tak zimuli, aby prišli po chrbte, že vlastne nemal možnosť poznať iného kňaza. Koľko možno vo svete poznajú iba vás, ako veriaci, ktorí tu svoju vieru prežívajú náplno. Tak by to malo byť, že by sme mali mať takú bázeň pred tým, ako ja obstojím raz pred Pánom Bohom za to všetko, aký príklad, aké svedectvo som dával aj v tomto svete. Tí prví kresťania žili v dobe prenasledovania, v dobe, keď ľudský život tiež nemal veľkú hodnotu, keď sa bojovalo, keď stačilo prst hore alebo dole. A bolo po ľudskom živote a my dnes žijeme v takej inej dobe, ktorá ale tiež nie je naklonená životu ani tomu daru ľudského života, ktorý prichádza, ktorý sa tak pýta na svet, musí častokrát už obroniť, aby sa sám vôbec dostal, ale aj duchovnému životu. Tak teda prosme o silu, vernosť, vytrvalosť, aby sme obstali práve v tomto prostredí. Nie pred kamerami, nie pred svetom, ale pred Pánom Bohom. Prijmime Božie požehnanie. Pán s vami, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Idite v mene Božom. Bohu.
už roky mi nikto nepoďakoval za to, že som dala prácu. A že a druhé, čo ho úplne dostalo, tak hovorí, že môžete na to, môžete na ne nastúpiť do tej pizzerie, tak čo bude robiť jeho rozbez pizze. A ten malý 19-ročný muž hovorí, že dobre, ešte zavolám našim, aby vedeli, kde som. Tak hovorí, tak to už ma úplne dostalo. A na to tento môj šéf hovorí, ja ho poznám. Ja ich poznám obok. A vieš, odkiaľ? Z kostola. To nie, tento človek je neveriaci, ten majiteľ tej reštaurácie. A hovorí, vieš, tento mladý muž každý piatok chodí okolo 8 na svetú omšu, mládežnícku a potom 2 hodiny slúži v čajovni, ktorú máme po mládežke, kedy varí ďalší 30 mladým ľuďom čaj, obsluhuje ho, obsluhuje ich univariát, robí to každý piatok už tretí rok úplne zadarmo. Tak bolo to taká kombinácia tej elementárnej slušnosti, na ktorú začíname byť veľmi vnímaví a potom možnosti povedať tomuto človeku, že kde je koreň, kvôli ktorej títo dvaja mladí muži sa správajú tak obyčajne a pritom že tento svet je citlivý na takú tú našu obyčajnú, takú tú obyčajnú každodennú svetlosť. A my ju tak zažívame vo svojom vlastnom živote, lebo myslíme si, že naše manželstvo je tiež také obyčajné. Nie sme ničím výnimočný. Poznáme sa od gymnaziálnych čias. Tešíme sa z našich detí. Sme okrom teda toho, že sme rodičmi piatich žijúcich detí, najmladšie syn, mačerstvo 18 rokov, tak už sme aj svokrovcami, máme jedno nevestvo jedného zaťa, máme tie vnúčky. A okrem toho sme teda, ja mám dve sestry, takže som sestrou, som švagrinou, som priateľkou, som spolupracovníčkou a žijeme taký, taký každodenne radostný život, asi najjednoduchšie som vystihla, že tešíme sa z tých obyčajných pekných vecí, ktoré sa nám dejú každý deň. Jedna z nich napríklad je tá, že nám tečie vyskovo, keď teplo podávame spolakovací záchod. Čo ja sa z toho teším naozaj veľmi často, lebo to tak všetci nemajú a je podstatne viac tých, ktorí toto naozaj nemajú. Som si to uvedomil, najmä vtedy, keď naša dcera bola roka v Afrike a prepočkala nám potom vesky, že všetko vysporiadá. Takže vnímame, že naozaj základom všetkého nášho bytia, či ako rodinného vzťahu, ako manželov, je vďačnosť za dar, ktorý sme dostali. Keď tu nejaký pater Tomáš hovoril, že katolické manželstvo zaberali spálne, provokačná téma. Čo tam je? Úplne je to duché. Je tam Boh a je tam láska. Katolické manželstvo zaberali spálne, keď nemá tam Boha a nemá tam lásku, tak asi nie je katolické. A stojíme tu aj preto, že jednak vnímame obrovský dar do sviatostného manželstva, ktoré sme si vyslúžili pred 30 rokmi. A to, ako nás Boh sprevádza. Prednedávno sme mali jedno veľké stretnutie v Čechách a kňaz, ktorý nám slúžil omšu v nedeľu, uvádzal, že je to obeta vďaky a chvály aj prosby. A že najefektívnejším spôsobom prosenia je byť vďačný. Že každý, kto chce niečo dosiahnuť, ide si a vypýta si. A keď už človek má skúsenosť a poďakuje, tak nemáme mi problém to mu znovu dávať a rozdielovať sa. Tak sme si uvedomili, že presne toto tak zažívame každý deň, že Boh sa pretieka k štedrosti, ktorou nás obdarúva. Aj keď nie vždy je to jednoduché, že nemyslíte si, že teda žijeme na Miami a bohaté striko z Ameriky nám posiela tisícky dolarov a nemusíme nič robiť. Ako môj manžel vtipne poznamenáva, že strach a peniaze som nikdy nemal.
Zapasíme s každodennými ťažkosťami v našom živote a hovoríme, že máme síce ťažkosti, ale nemáme žiadny problém, máme zdravé deti. Máme silu ešte na to, aby sme zažili prácou svojich rúk a sme takovali vďační. A k tej práci našej, ktorá, vďaka ktorej vlastne tu stojíme a vďaka ktorej táto spolupráca s Fakrami začala, my sme sa v roku 1994, keď sme mali už 3 deti, stavili vnútorní symptotermálne metódy, čiže to, čo sme my v našom manželstve žili od začiatku, lebo sme boli k tomu tak značenia, tie živy našim priateľom kňazom vedeli, a keďže sme tak sa snažili hľadať pravdu o manželskej láske, tak sme vďaka dodkovej službe vojenskej v Prahe, odkiaľ doniesol malú zdravotnícku knižočku, ktorá teda rozprávala o tom, ako je možné rozumieť o ženskej plodnosti, sa potešili, lebo ja som mala zdravotné problémy a mali sme sa, že nebudeme môcť mať deti. A vďaka tomu poznaniu z tejto knižky som zistila, že tak by to až nevyzerá, že skôr by som vám, že je to síce na prvý pohľad, nie je dobré, ale napriek tomu ten môj biologický systém funguje. Hoci tak trochu pomalne, ale teda je funkčný. Naša prvá dcera, a hovoríme, že najočakávanejšie naše deti bolo prvé a posledné. Prvé, pretože teda sme sa bali toho, že či vôbec. Naša Mária sa narodila rok a 3 dní po našej svadbe, takže pán Boh nás nechal čakať na prvé tehotenstvo len veľmi krátučko, zatiaľ len 3 mesiace. A náš posledný syn sa narodil takmer 5 rokov po jeho sestre, pretože sme museli sa tak rozhodnúť aktuálne, že či ešte naša rodina má prijať ďalšie dieťa. Môj manžel bol dlho presvedčený o tom, že nie sme kompletní a mne sa 4 deti stále celkom dosť. Takže to bolo také, v tomto čase také hľadanie spoločne odpovede na túto otázku. A vtedy si človek uvedomí, že keď niečomu veľmi dobre rozumie, že môže to byť celkom kontraproduktívne, že má potom situáciu pevnejší v rukách, ako by možno sa mu to páčilo. Ale toto poznanie, ktoré sme mali vlastné, sme vďaka z takej Božej náhode začali šíriť ďalej, že začali sme sa oddeliť. Vyškolili sme sa ako lektori symptotermálnej metódy, začali sme robiť prednášky pre manželov tam, kde boli ľudia zvedaví a takto funguje dodnes. Ten názov našej organizácie odovzdáva také hlavné posolstvo, ktorým je, že manželia sa chodia deliť o svojej vedomosti a o svoju skúsenosť s ďalšími manželmi. Čiže naše lektory sú manželské páry, ktoré podobne ako vy sa chodia so svojou životnou skúsenosťou a svojim poznaním deliť. Že ponúkame kurzy, čiže ponúkame také pracovné stretnutia, v ktorých naučíme manželov rozumieť fungovaniu ženského cyklu a čo by umožní potom aktívne spolupracovať s Bohom pri plánovaní alebo predchádzaní ďalšieho tehotenstva. Čiže je to medicínsky systém, ktorý má takúto úžasnú možnosť. Ale tento systém nie je cieľom, tento je pre nás prostriedkom. Prostriedkom tomu, aby sme žili našu lásku naplno nielen medzi sebou, čiže aby bola nielen nikdy našim zážitkom a našou možnosťou ako mať deti, ale je aj cestou, ktorú nám, ktorú tak nám
Forma, ktorou predchádzame počatiu, nebola antikoncepcia, žiadna. Ani antikoncepčné správanie. A to je pre človeka výzva, pretože prirodzene funguje naša príťažlivosť chemická, čo je skvelé, lebo takto Boh naplánoval a my sa z toho veľmi tešíme. Ale uvedomujeme si, že túto našu túžbu po intimite a túto radosť, ktorú môžeme spolu zažívať, máme podrieť nášmu rozumu a našej viere. A v tejto jednote je to svoľadnutelné. Čiže nie je to trápenie, pretože chudáci katolíci sú pozvaní, aby nepoužívali antikoncepciu, ale je to o istote, že keď človek rešpektuje Boží poriadok, tak Boh je nekonečný štedrý v tom, aby vo všetkých oblastiach nášho života nás uisťoval, že je s nami, že vie o tomto našom zápase, že nám dáva silu na to, aby sme ho zvládli, že nás prevádza svojimi milostiami v tých oblastiach, ktorých to najviac potrebujeme. A pri každom z nás to je niečo iné. Čiže pri niekoho je to oblasť intimnej lásky, pri niekoho možno to je trpezlivosť s vlastnými slabosťami, pri niekoho to je trpezlivosť v tej chorobe, alebo trpezlivosť, ktorú prináša nutnosť prijať vlastné obmedzenie plynúce z veku, alebo obmedzenie plynúce z materstva, obmedzenie plynúce, ja neviem, asi každý poznáte, že sú tie oblasti rôzne, ktorých je to pre nás také zvláštačké. Naša ponuka je v tom, že máme tačikový kontakt na nás, tak aby som to tak postupne uzatvorila. Na všetky letáčikov, ktoré sú rôzne hodné farby, je možnosť nám napísať na mail alebo zatelefonovať v prípade, že by komukoľvek z vás zaujímalo viac. Tak tady by ste vidieť niečo konkrétnejšie a presnejšie. Odcestujeme všade tam, kde sa nájdú aspoň traja klientní alebo traja zaujímcovia, ktorí sú ochotní nás počúvať. Tuto v okolí, vlastne na strednom a južnom Slovensku, máme najbližšie lektorské pary v Košiciach, takže zo Zlatých Moraviec je to asi bližšie sem ako z Košic. Takže to je taká možnosť reálne teda sa naučiť, o čom to je. To je taký ten základný letáčik, ktorý je to teplo, dáva informáciu o tom, čo robíme, ako naša práca funguje a na akým základu je to poznanie založené. Nerobte toto, lebo môžete ublížiť sebe, prípadne
dieťaťu, ktoré sa takým spôsobom narodí, tak hovorí aj B, čo je možné robiť. A vo svete je už niekoľko desiatok rokov známy medicínsky odbor na protechnológia, ktorá pomáha vám liečiť, objaviť problém u muža alebo ženy, vyliečiť ho tak, aby mohli ich manželským pohľadným stykom splodiť dieťa. Na Slovensku je momentálne vyškolených asi 4 alebo 5 lekári. Najvyššie je, myslím, tu ako Poprad alebo Žilina. A sme veľmi radi, že pred 2 rokmi vyšla táto knižka. Volá sa to Sprievodca neplodnosťou pre katolíkov, ktorý je preklad z amerického prostredia. A nie len to, že tam sa zaoberá rôznymi aspektami neplodnosti, ale je užitočné aj pre nás, ktoré deti máme, pretože nám ponúka prístup alebo inšpiráciu, akým spôsobom vlastne rozprávať s ľuďmi, ktorí trpia v tým, že to dieťa sa nič iné dá počať. Lebo neviem, ako vy, ale mi sa stalo zo párka, že mal som pocit, že ako neviem, čo robiť, keď rozprávať, keď hovoriť tak, aby to nebolo také, že proste sa mlúčujem, a keď mlčať, lebo neviem, čo povedať, tak aby som nevysiela signál, že nemám o tých ľudí záujem. Tieto otoky si prešli v období neplodnosti a nakoniec im aj podarilo počať. Takže zhrnuli do tejto knižky naozaj rôzne svoje osobné skúsenosti, s ktorými sa podelili. A vzácne tak mi aj tým, že hoci do amerického prostredia, tak slovenskí prekladatelia tam nenechávali odkazy na kliniku v Chicagu alebo neviem kde v Detroite, ale robili tam kontakty na slovenské lekárov, organizácie, ktoré pomáhajú. Takže pre niekoho možno je krížom sná počatie, keď sa nedarí, pre niekoho je možno je krížom veľká rodina, neplánovaná veľká rodina. Boh hovorí, že za každým krížom a Golgotou je zmrtvý stane, keď kráčame s ním. Nevieme odpovedať častokrát na veci prečo. Aj náš syn najmladší, hovorím, že máme zdravé deti, v podstate áno, ale nie je to úplne 100%. Keď mal 5 rokov, diagnostikovali diabetes od 5 rokov na inzulíne. A keď si mohla bola s ním nemocnici s takým malým, tak kladla sa otázky, prečo. A dostala veľmi zaujímavú odpoveď od sestričky, ktorá sa mi stará. Odpoveď vám neviem povedať, nepýtajte sa prečo, skúste ho prijať a milovať ho v situácii, ktoré vám prichádzajú. Takže náš 18-ročný diabetik, ktorý kašle na svoju diagnózu a má to bytko na háku, sa má zatiaľ veľmi dobre, ďakujem. Bože milosti asi, lebo keby ste ho dneska videli, ako ho tvrdí, že nepotrebuje si na glikemi a mámy, prosím ťa. Tak je to situácia, že človek nevie, či má s tým zatriesť a má, alebo má objať, alebo ho má vyhodiť. Máme ho radi, učíme sa. A naozaj mi to veľmi pomohlo. Tak odtedy žijem s touto vetou v mnohých ťažkých situáciách. Volám na Boha, že prečo, ale môj Bože, ako. Že ak máte akékoľvek starosti, aj vo svojom manželskom živote, my sme mali také obdobie, kedy všetko vyzeralo pekne a boli sme ale obaja veľmi ticho. Vnímali sme, že niečo nie je v poriadku a ja sa uzavriem do seba bez veľkého podnetu. Ja nie som taká tá urečená na noci, ktorý to možno s vám zdá, že vám to nie celkom dobre. Takže ja som sa stiahla do ulity a môj manžel dávno bol klasný.
sa sme kričali na Boha a učíme sa to do dnes. Bože, ako, čo, ako, ukáž mi ako mám kráčať. Dnes, lebo iba dnešok mám v svojej moci. Veľmi súhlasím s týmto povzbudením. Platí to úplne pre každého. My sme dostali otázku od našej štvoročnej kúčky včera, že pretože našim veľmi takým blízkym priateľom zomrelo babätko. Naša Jolanka sa pýta, že mami, deti nezomierajú, hovorím, ale Jolanka, zomierajú aj deti. Zomierajú aj mami, mamičky, aj väčšie. Hoci kto môže, hoci kedy zomrieť. Tak učili sa žiť v tomto fakte a prežívame aj každý deň veľmi radostne a veľmi tak... my možno teraz ešte taký plný to, že sme boli 4 dní v Medžugorí, tak sa to teraz tak ľahko zdá, že ten život je taký nejaký jednoduchší, keď sa človek vráti, aj keď nás doma čakala kopa práce a odkedy sme sa vrátili, sme ešte aj pomocou spať nešli, čo stále dokončujeme to, čo nás počkalo. Ďakujem, že sme sa mohli s vami podeliť o našu radosť zo života. Ak ste ju videli, tešíme sa, ak nezostala pre vás skrytá, tak verím, že budem mať pripraveného iného svetka, ktorý vám vás povzbudí v tom, že život z dôvodných skvelí. A tešíme sa z tohto vášho misijného času, ktorý sme ho prežívali v našej farnosti s inými patrami misionármi, ale v septembri a bol to veľmi príjemný čas, takže si ho tak vychutnávať. Urobte si čas. Ešte sa z toho, čo vám chce dať. A keď sa vám zdá, že vám nič nedáva, tak buďte vytrvali. Nevzdajte sa. Bo niekedy, my sme v sobotu ráno, taká malá bola skupina dva autobusy putníkov, ktorí sme išli spolu. A v sobotu ráno sme sa dohodli, že tí, čo majú teda kondičku a kúraž, tak pôjdu na východ slnka na Križevac. Sme celkom svižne tam vykračali s veľkou nádejou, lebo bolo celé hviezdne nebo a my sme hovorili také mraky, že sme nič nevideli. A keďže deň predtým sme sa modlili krížovú cestu so sestrou Zdenkou, tak sme si nespomenuli na jej známu vetu, že vieme, že za mrakmi je moje plované slnko. Takže všetci sme vedeli, že za mrakmi je slnko, ale nevideli sme ho. Na to ide bol nádherný, sa väčšinou to zvýšili domov. Takže napriek tomuto, neboli sme sklamaní. Bol to zážitok tak, či tak, akurát sme východ celka nevideli. Tak to bolo skvelé. Prajem vám pekný večer. A pozdravujte všetky doma.